pán Weiss, pán Peter Weiss, či by mohol k vám prehovoriť. Môžem mu dať slovo? Áno, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážený pán zástupca primátora, vážené poslankyne, vážení poslanci. Ľutujem, že nemohol som byť prítomný na celom zasadnutí, ale teraz záver by som vám chcel všetkým poďakovať za ochotu a snahu, ktorou chcete pomôcť a prispieť k tomu, aby sme tú požadovanú čiastku na rekonštrukciu Farského dvora dostali. Verím, že táto vaša snaha a iniciatíva bude úspešná a nám veľmi pomôžete, lebo čaká nás inštalácia brata farára a to je spojené s návštevou aj biskupa a predstaviteľom evanjelickej cirkvi a ľudského vyznania. Z toho dôvodu ten dvor, to ste ho videli predtým, je naozaj v dezolátnom stave hrozný. Dvor je už urobený, len čo nám chýba, ešte to finančné dokrytie celého toho projektu. Takže ešte raz, srdečná vďaka všetkým, ktorí majú snahu a chcú nám pomôcť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem pekne. A teraz by sme sa vrátili k nášmu programu. Takže je to bod 15. Návrh druhej zmeny rozpočtu nákladov výnosov a výsledku hospodárenia mestského bytového podniku Kremnik 2014. Výsledok hospodárenia sa nemení, je nula pre hospodárskú činnosť, či pre hlavnú činnosť. Sú tam len zmeny v rámci tohto rozpočtu. Máte to v tabuľkovej časti, pokiaľ ešte máte nejaké otázky, je tu aj pani riaditeľka, nech sa páči. Ak nie sú, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 129/14/09 vo veci schválenia návrhu druhej zmeny rozpočtu nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia mestskobytového podniku v Kremnici pre rok 2014. Mestské zastupiteľstvo schváluje druhú zmenu rozpočtu mestskobytového podniku v Kremnici pre rok 2014. Výnosy, prvá zmena rozpočtu 130 596 eur hlavnej činnosti, druhá zmena hlavnej činnosti 130 596 rozdiel 0. Náklady hlavnej činnosti 130 596 tisíc eur, v druhej zmene hlavná činnosť 130 596 eur, rozdiel 0. Výsledok hospodárenia hlavná činnosť 0 vo všetkých položkách. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu, prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto zmením uznesenia, nezdvihne ruku. 6, 5. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalším bodom je schválenie dotácií z rozpočtu mesta k 31.8.2014. Návrh na rozdelenie alebo pridelenie dotácií máte v písomnej podobe. Máte prosím, čo? Ak nie, máme k tomu pripravené tri uznesenia, tak poprosím, postupne budeme o nich hlasovať. Uznesenie číslo 130/14/09. Vo veci schválenia dotácie z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre oblasť kultúra. Mestské zastupiteľstvo povaha schvaľuje pridelenie dotácie z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre oblasť kultúra v celkovej výške 931 eur v následnom členení. Poprvé, Domov dôchodcov a DSS Kremnica 200 eur. Po druhé, knižnica Jana Kulára 300 eur. Po tretie, OZ Kusy cukru 231 eur. Po štvrté, OZ pri ZUŠ Jana Leoslava Belu 200 eur. Po B, ukladá. Po prvé, Mestskému úradu písomne oznámiť poskytnutie dotácie žiadateľom. Po druhé, Mestskému úradu písomne oznámiť žiadateľom, ktorým nebolo vyhovené. Po tretie, Mestskému úradu pripraviť návrh zmluvy
so žiadateľmi podľa bodu A uznesenia zodpovedná magistra Ďurčová. Termín 15.10.2014. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Uznesenie číslo 131/14/09 vo veci schválenie dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre oblasť telesná kultúra. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje pridelenie dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre oblasť telesná kultúra v celkovej výške 1332 eur v nasledovnom členení. To je biela stopa 450 eur. To je Kremnica kulturistický oddiel 350 eur. To je Kremnica kolkársky oddiel 220 eur. To je Kremnica kolkársky oddiel 312 eur. Po B ukladá poprvé Mestskému úradu písomne oznámiť poskytnutie dotácie žiadateľovi, po druhé Mestskému úradu písomne oznámiť žiadateľom, ktorým nebolo vyhovené, po tretie Mestskému úradu pripraviť návrh zmluvy so žiadateľom podľa bodu A uznesenia zodpovedná magistra Ďurčová, termín 15.10.2014. Ďakujem, budeme k tomuto hlasovať, prosím, prezentujte sa. 6, 5. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6, 5. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Tak ešte raz hlasujeme. 6 a 4 bolo. Takže, prepáčte, dám na novo hlasovať. Takže ešte raz prosím, prezentujte sa. 6, 5. Kto súhlasí, nech zdvihne ruku. 6, 4. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania pán Petraš. No a máme ešte uznesenie. Uznesenie číslo 132/14/09 vo veci schválenia dotácie z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre telesná kultúra z rozpočtu mesta pre rok 2015. Mestské zastupiteľstvo po A schváľuje pridelenie dotácie z rozpočtu mesta Kremnica k 31.8.2014 pre oblasť telesná kultúra pre rok 2015 z fondu športových podujatí pre TE Biela stopa v celkovej výške 2500 eur. Po B ukladá. Po prvé Mestskému úradu písomne oznámiť poskytnutie dotácie žiadateľovi, po druhé Mestskému úradu pripraviť návrh zmluvy so žiadateľom podľa bodu A uznesenia zodpovedná magistra Ďurčová, termín 15.10.2014. Ďakujem, budeme hlasovať k tomu uzneseniu, prosím, prezentujte sa. 6, 5. Kto súhlasí s jeho znením, nech zdvihne ruku. 6, 5, 4. 4. Takže 4. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania pán Petraš. Dobre. A teraz prejdeme k majetkovým záležitostiam. Prvou je žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Kremnica po predložení geometrického plánu a znaleckého posudku manželia Holečkovci, Revolta, Kremnica. Predchádzajú v tom uznesení, alebo v minulosti sme uznesením odsúhlasili odpredaj týchto pozemkov. Teraz je to už vlastne len po zameraní a predložení geometrického plánu a znaleckého posudku. Všetko je v uznesení. Má, prosím vás, ak to niekto niečo? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 133/14/09 vo veci žiadosti Jozefa Olečku a manželky Gabriely. Revolta 1559/5-9701 Kremnica, odkúpení pozemku v katastrálnom území Kremnica po predložení geometrického plánu a znaleckého posudku. Mestské zastupiteľstvo po A ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 56/14/04 z dňa 10.4.2014. Obe schvaľuje. Odpredaj pozemku novo vytvoreného parcelného čísla CKN 2335/16 trvalej trávnaté porasty s výmerom 2001 m2 v katastrálnom území Kremnica zameraného geometrickým plánom číslo 3461/1771-27/2014 od dňa 1. mája 2014 Jozefovi Holečkovi, rodenému Holečkovi a manželke Gabriele Holečkovej, rodené Litrichovej, Revolta 1559/5-9701 Kremnica.
za kúpnu cenu dohodou celkom vo výške 4002 eur. Podmienkou odpredaja pozemku je, že kupujúci uhradia správne poplatky za prevod vlastníctva pozemku. Pozemok sa predáva za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku prístupovej cesty k stavbám postaveným na pozemkoch parcelné číslo CKM 2335/7, 2235/9, 2235/10, 2335/11, zapísaným na liste vlastníctva číslo 2760 pre katastrálne územie Kremnica. Všeobecná hodnota pozemku podľa znaleckého posudku číslo 11/2014 zo dňa 7.7.2014 vypracovaného inžinierkou Darinou Hermanovou, znalcom zapísaným v zozname znalcov, tlmočníkov a prekladateľov, ktorý vedie Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky pre odbor poľnohospodárstvo, odvetie, odhad hodnoty poľnohospodárskej pôdy a stanovenie poľnohospodárskych produktov, ovocinárstvo, evidenčné číslo znalca 91-1086 je 61,3 eur. Ide o prevod vlastníctva majetku mesta podľa paragrafu 9a odstavec 8 písmeno B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov. Kupujúci nie sú osobami podľa paragrafu 9a odstavec 6 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov. Pod C ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu B žiadateľov a realizovať uzavretie kúpnej zmluvy. Zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.10.2014. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto zmienom uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednoznačne schválené. Ďalej tu máme žiadosť o odpredaj pozemku katastrálnom území Kremnica akademickým sochárom Milanom Ormantíkom s manželkou Nová Dolina. Nemáme tu jednoznačné stanovisko komisií, preto máme pripravené dve uznesenia. Najskôr poviem teda stanoviska. Oddelenie výstavby a životného prostredia uvádza, že predmetný pozemok je v zmysle schváleného územného plánu aj podľa katastrálnych podkladov vymedzený ako miestna komunikácia a preto s odpredajom časti pozemku nesúhlasí. Komisia výstavby životného prostredia a odpadového hospodárstva vo svojom stanovisku uvádza, že neodporúča odpredaj pozemku tak, ako je navrhnuté v žiadosti. Komisia ekonomická a majetku mesta odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj časti pozemku. Tak. Pani primátorko, prosím vás, je tu napísané, aby vedeli ostatní, prečo komisia výstavby neodsúhlasila ten odpredaj. Myslím, že z tých dôvodov ako oddelenie výstavby. No hej, len bolo to, prepáčte, som prepočula, že prečo, že to není súľadí s územným plánom, čo to povedala. Ja som čítala v dôvodovej správe, nie je to tam napísané. No ja len preto, že my to vieme, ale ostatní to nevedia, nemajú dôvodovú správu, preto som chcela, že aby bolo povedané, že prečo to komisia výstavby neodporúčila. Teda z takých istých dôvodov. Z takých istých dôvodov, že to není v súľadí s územným plánom. Zrejme kto to pozná, tak je to proste priechod, ktorý sa používa ako miestna komunikácia. Kedy si to bola cesta, teraz je to už vyzerá, no bola tam, ja keď som rastla, vidím, tady to bude javka. Dobre, pani Popová, nech sa páči. Ja hovorím teraz za ekonomickú komisiu, na ekonomické komisii sme sa s tým pozaberali a ten priechod, ktorý tam je, je to vlastne spojnica medzi cestou, ktorá je popred pani Donovalovu, ak viete, kde býva, a cestou, ktorá je traca, to keby si volalo, tam majú technické služby, nejaké priestory, tak je to taká spojnica, ktorá v podstate ani ako keby nespájala nič a ten chodníček ani nie je extra využívaný a ostane zachovaný. A to, čo pán Ormandík žiada, takto sú
to sú plochy, ktoré kde si zasadil zeleň, aby mal oddelenie okna od verejného pozemku, takže on žiada odkúpiť to, čo ani v súčasnosti neslúži na priechod, čiže nedôjde tam k obmedzeniu ľudí alebo k nejakému zhoršeniu komunikácie, tak preto ekonomická komisia dala stanovisko v podstate v rozpore s oddelením výstavby a odporúčila to odpredať s tým, aby sa dohodli rodina Balkovičová a rodina Ormaníková, ako bude hranica, aby nebolo zamedzené vstupu rodiny Balkovičovej do ich dvora. Takže myslím si, že to by bolo po zvážení všetkých náležitostí vyhovené občanom. My sme síce ako komisia výstavby životného prostredia nedávali súhlasné stanovisko, vystúpil takýto nesúhlasný s odpredajom, avšak chcel by som apelovať na kolegov poslancov, aby prehodnotili svoje stanovisko. Bol som sa pozrieť na danom mieste, ako hovorí pani inžinierka Popová, tá cesta sa nevyužíva, hoci v územnoplánovacej dokumentácii je tam riešená nejaká cestná komunikácia. Nevyužíva sa, v súčasnosti sú tam stavby rozmiestnené tak, je tam jedna strecha, vďaka ktorej by vlastne auto neprešlo, aj tak rozmiestnou komunikáciou. Možno niečo z histórie, keď akademický sochár Ormandík staval dom, vtedy ho MNV ešte bývale žiadalo, aby upustil z svojho pozemku 2 metre, aby tam cesta mohla byť rozšírená, aby sa tam auta mali kde vyhnúť. Čo on vtedy samozrejme spravil, papier na to nemá žiadny, ale nemám dôvod mu veriť. A jeho dobrému úmyslu, jeho dobrému úmyslu. A preto by som skutočne bol rád, aby tých pár štvorcov sa mu odpredalo. A nemám s tým problém, aby budem hlasovať za to, aby sa mu to odpredalo. Dobre, ja by som si ešte teda rada vypočula oddelenie výstavby, pán Sikora, aký je váš názor? Musíme v podstate strážiť územný plán a pokiaľ je to navrhnuté ako verejná komunikácia, tomu sme museli uvažovať teda, že zmení sa územný plán a vylúči sa, lebo ten urbanista, ktorý to tam navrhoval, tak určite vykazal z nejakých predpokladov a akonáhle by sme odpredali a podítali to ako nejakú komunikáciu, tak si komplikujeme život aj zároveň sme to zbytali, je to verejne prístupné miesto. Proste museli by sme naozaj potom prehodnotiť územný plán. My nemáme z tu toho nejaké výhrady, ale musela by sa táto komunikácia vylúčiť nejako a riešiť proste ako nejaký iný pozemok. Zatiaľ my len strážime územný plán, takže preto sme neodporúčali. Dobre, ja sa opýtam, pán Sikoraj, kedy sme samozrejme, nie je to jednoduchá vec, ale urobili zmenu územného plánu, potom by už nebol žiadny problém. Ja sa domnívam, že dáme do návrhu a prejde to cez zmenu územného plánu, čo takisto podľa poslancov, tak potom ide právne logičia. My iný zmysel tam nevidíme, tá komunikácia možno naozaj nemá nejaký veľký význam, ale skôr by som najprv odporučil krok zmenu územného plánu a potom riešiť odpredaj, ktorý to môže riešiť nejakou inou zmluvou, právnom prenájmom alebo niečím takým, ale a priori už tým, že by sme to odpredali, tak si dobrý komplikujeme život a komplikujeme, ak by tam mala ostatná letá komunikácia na kresterná a komunikácia. Dobre, pán Bolkín sa páči. Ja by som sa vyjadil, že táto lokalita nie je veľmi dobre známa, nakoľko skoro celého obdobie tam riešil, že to nešto som Balkovi, ako sa hovorí ľudovú uličku pani Balkovičovej, kvôli tým zatápania, keď sa dažde. Predpokladám, že tak či tak sa to my musí urobiť zmena územného plánu, nakoľko je tam tá, neviem, či to správne nazvem, v tej lokalite, kde bývali Balkovičovi, Balkovičovci, tam tá časť označená ako 155 je nevyužitá, oni už tam chceli, ako Balkovičovci si robili nejaké riešenie, aby znovu kvôli územného plánu sa to nemohlo riešiť. Čiže my obmedzujeme tých ľudí, ktorí tam bývali, lebo je to neznamený plán v tejto lokalite robili špatne. To som o tom presvedčený a dovolím si to povedať. Čo sa týka tohto, aspoň čo je tu namalované, ohľadne toho predaja, tiež to nevidím až taký veľký problém, nakoľko
je tam vyšafovaná tá časť pozemku, ktorú pán Orman chce kúpiť, a ešte tam púd zostáva čas, kde sa prejsť dá. A sú tam aj, tuším, aj schodníky, čiže tam určite si od ženu nenasadí, čiže ten príchod tam zostane. Využilo sa to len pre peši. Takisto, ako povedal pán Sašta, navrhujem, aby sa ten pánovi Vomaníkov ten pozemok odpredal a potom tie zmeny sa riešie, keď sa bude robiť úpravy územného plánu vo väčšom rámci celom mesta, pretože aj tá časť 155 je urobená špatne a obmedzené tie obyvateľov, ktorí vlastne využívali aj to plínu pre ten pozemok. A mesto tam nevyužíva, než je tam okolný môd a kamenník, vyrovnaná plocha, nič inšie. A nemôžu tam kvôli územnému plánu pre ľudia ani žiť. Takže ja odporúčam takisto variantu odpredať. Dobre. Ešte má niekto, prosím vás, k tomu Miškovcu. Áno. Pán Miškovci, nech sa páči. Ja si myslím, že najprv by sa mala spraviť zmena územného plánu s tým, že by sa to treba zmohla dať do Kremnických novín, kto má nejaké problémy. Podľa toho zmení územný plán a potom to spraviť jednotne. Takže nesúhlasím. Dobre. Ja nevidím dôvod, prečo by sa to nemohlo prebehnúť tak, že by sa mu to odpredalo a následne sa robila zmena územného plánu. Vojtko, nech sa páči. Viete, ak chceme byť byrokrati, tak sa držme UPDčka. Striktne ho udržiavajme. Tvárme sa, že nikto tu nesmie nič žiadať mimo schváleného UPDčka, pritom vieme, že zmena akákoľvek zóny v UPDčku je zase len naozaj na vôli poslancov a orgánu, ktorý schváľoval UPDčko. Čiže ak chceme byť ľudskí a normálni k ľuďom, tak postupujme ako ľudia a nie ako byrokratickí úradníci. Toľko chcem len k tomu povedať. Ja budem za to, aby sa odpredal ten pozemok skôr ako... Proste to môže bežať jedna ruka s druhou zároveň. Ako sa bude geometrák riešiť, tak sa môže začať celá zóna riešiť, ako Noro hovorí, pretože tam je tých problémov naozaj viacej. A vieme to viacerí, že to tam treba otvoriť. Ja len ešte krátky dovetok, samozrejme, ako hovorili moji predrečníci, treba to schváliť, nie čakať na zmenu zemného plánu, lebo pri tej rýchlosti, ako to zvykne bežať, môže to vyzerať 50 rokov a aby si mohli byť ľudia na čo budú. Takže myslím si, že by to mohlo byť ako podklad alebo výstavy, aby pripomienky na zmenu zemného plánu dávali do kopy a potom sa to riešilo na raz. Ale to je to. Nic z toho nestane. Pán Petrák, skrátke, vieme ten územný plán, aký vlastne je. Sme ho dokonca aj my odsúhlasovali a odsúhlasovali sme s tým, že nie je dobrý, je starý a nerieši už veci, ktoré sme potrebovali tam zapracovať. A sme sa tedy dohodli, že vlastne otvoríme územný plán, že nevidí problém, prečo by sme ho nevedeli budúce zastupiteľstvo v krátkej dobe otvoriť a takéto práve rôzne takéto miesta dať do súladu s územným plánom alebo opačne v tom. Takže ja som za to, aby sa to predalo, má to veľa výhod aj pre mesto. Pán Sikora je interesný, áno, tak ešte pán Zlaštán. Možno by som ešte tak doplnil, že pravda je, že pán Orbaník nemá 30 rokov, je to človek vo svojom veku, Kremnicu prezentoval celý život tu prežil, prožil dobré meno Kremnice a tak ako Maroš Vojtko hovorí, treba byť byrokraticky sa držať územného plánu, tak sa chceme držať, tak potom vo všetkých prípadoch vieme všetci dobre, že nie vždy sa dodržiava územný plán mesta pri takýchto krokoch, takže apelujem na ľudskosť, aby mu to bolo odpredané. Ja sa už len pýtam, ako je to z pohľadu zákona, ale ja už neviem teraz, či môžeme tak rozhodnúť. Vlastne na to chcem poukázať, že ak je napríklad by tam chcel nejakú inú činnosť vykonávať alebo inú stavbu, vy mu ju aj napriek tomu, že mu to predáte, nemôžeme povoliť, lebo je rozporuť územným plánom. Tam podľa územného plánu je tam komunikácia, takže neviem, ak tam chce sa ani zeleň, tak akože nie je problém, ale ak by sa možno si odpredalo s tým, že on si tam chce rozšíriť objekt, tak by mu toho povoliť nemôžeme. Preto územný plán je pre nás zákon. Z toho titulu nejaké kroky sme nemohli, ale je na vás na pozornie. Pani Popová, v žiadosti je jasne napísané, že chcel len tú zelen zachovať, ktorú tam má, zbytočne to naťahujeme. Dobre, musím
musím dať slovo každému poslancovi, ktorý sa hlási. Dobre, takže chce ešte niekto prehovoriť? Pán Hudec? K tejto veci. Áno, k tejto veci, samozrejme. Ja chcem teda predložiť návrh, pretože jedná sa asi jak ako bol podaný osobitný zreteľ, to znamená, že vy môžete v jednom uznesení, v jednom návrhu uznesenia dať aj odsúhlasiť aj zmenu plánu, pretože váš geometrický plán toho, čo chce zabrať hotový, je známy. Nie, nie je známy. Tak ale môžete dať vysloviť súhlas so zmenou plánu aj teraz, neodsúhlasiť UPN-ko zvlášť, ale vysloviť súhlas so zmenou UPN-ka, odsúhlasiť predaj tým pádom, a odvolať sa na osobitný zreteľ, tým pádom je to aj zákon v poriadku. Ďakujem pekne. Ešte niekto chce? Ak nie, poprosím, pán navrhová komisia. Prvý návrh je schválený. Takže ideme podľa toho. Alebo vy povedzte, o ktorom sa hovoríte. Väčšina je za schválenie. Dobre, takže prosím prečítať návrh. Uznesenie číslo 134/14/09 vo veci žiadosti akademického sochára Milana Ormandíka a manželky Miroslavy Nová Dolina 764/59 96701 Kremnica o odpredaj pozemku v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje odpredaj časti pozemku parcelné číslo CKN 2179/1 zastavené plochy a nádvoria v zátvorke právna parcela číslo EKN 2599 s výmerou asi 42 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica akademickému suchárovi Milanovi Ormandíkovi a manželke Miroslave Nová Dolina 764/59/96701 Kremnica za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku priláhleho k rodinnému domu súpisné číslo 764 na zakúpnu cenu stanovenú na základe znaleckého posudku za podmienky, že žiadatelia dodajú geometrický plán a znalecký posudok, ktoré nechajú vypracovať na vlastné náklady a uhradia všetky náklady spojené s pozemkom, s prevodom pozemku. Pobe ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľom zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.10.2014. Tak, budeme hlasovať v tomto uznesení, prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesení? Nech sa iný. 5. 4. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Pán Kríž. A pán Miško. Dvaja. Dvaja? Áno. Pardon. Tak pán Miško, a pán Kríž. Máme žiadosť o odpredaj alebo prenájom pozemku Stredoslovenská energetika Žilina. Jedná sa o pozemok, kde Stredoslovenská energetika požiadala o kúpu alebo prenájom. Lokalita stávka za účelom umiestnenia vonkajšieho VN rozvádzača. Návrh na uznesenie je pripravený v takej podobe, že neschvaľujeme odpredaj, ale schvaľujeme prenájom. Myslím si, že takto je to dobré a rozumné, lebo nevieme, ako dlho tam ten rozvádzač bude fungovať, možno 5, možno 50 rokov, ale nebolo by dobré, aby sme si nechávali rozdrobovať náš vlastný pozemok na proste vyhryznutom nejakú dieru. Na druhej strane, keby sme chceli byť v ústrety, tak ten prenájom sa dá zdraviť. Má k tomu niekto, prosím vás? Ak sú vás, áno? Môžem aj ja len nejakú informáciu k tomu, keďže som bol prizvaný na to, na výber toho miesta, kde som bol s pani Jiringovou, s pani Novákovou na skalke pozrieť, čo teda beriem ako ústretovo, sa mi to páčilo. Pôvodne bolo vybraté iné miesto, tuším, je také miesto, ktoré podľa mňa, a teda som navrhol, že toto miesto nie, lebo končilo vlastne na pravej ceste pod vysielačom, kde nám končilo parkovisko a kde je inline dráha. Čiže tým pádom by sme si možno zamedzili niektoré tie priestory aj v rámci nejakého nájmu, keby tam bolo. Tak som navrhol to opačné miesto a si myslím, že tam nie je zámer žiadny, dokonca jeden rozvádzač, kúsek odtiaľ aj je. Takže z tohto pohľadu len, že ja som s tým súhlasil už tedy. Dobre, ďakujem. Takže
môžem dať prečítať návrh na uznesenie, poprosím, nech sa páči. Uznesenie číslo 135/14/09 vo veci žiadosti spoločnosti Sredoslovenská energetická distribúcia AS pri Rajčianke 29/27/08/01/047 Žilina, IČO 36442151 odpredaj alebo prenájom pozemku v katastrálnom území Krenica. Mestské zastupiteľstvo Opola neschválilo odpredaj časti pozemku parcelné číslo CKN 3282/38 pozemky. Právna parcela číslo EKN 2563/1 s výmerou 12 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica spoločnosti Stredoslovenská energetika distribúcia AS pri Rajčiake 2927/8/01/047 IČO 36442151 po B schvaľuje prenájom časti pozemku parcelné číslo CKN 3282/30 lesné pozemky s výmerom 12 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica spoločnosti Stredoslovenská energetika distribúcia AS pri Račenke 2927/8/01/047 Žilina IČO 36442151 za účelom umiestnenia projektovanej stavby vonkajší vysokonapäťový rozvádzač na dobu neurčitú za nájomné stanovené v zmysle zásad o určovaní nájomného za prenájom pozemkov, ktorý vlastníkom je mesto Kremnica v katastrálnom území Kremnica zo dňa 3.11.2011 vo výške 3 eur za meter štvorcový a rok, to je celkové ročné nájomné za pozemok 5, celkové ročné nájomné za prenájom pozemku činí 36 eur. Poce ukladá mestský úrad oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A a B žiadateľovi a realizovať uzavretie nájomnej zmluvy podľa bodu B uznesenia. Zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.10.2014. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, zdvihne ruku. 6. Potom konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom je užívanie poľovných pozemkov vo vlastníctve mesta Kremnica, ktoré sú súčasťou poľovného revíru Kremnica. Do dnešného dňa dostalo mesto dve žiadosti, jedno od poľovného združenia Zlatá studňa, druhá je od poľovníckej spoločnosti Kotár. Túto problematiku sme veľmi podrobne prerokovali na komisii pre mestské lesy. Komisia prijala uznesenie, v ktorom odporúča dať predbežný súhlas pre poľovné združenie Zlatá studňa, ale samozrejme musíme to odsúhlasiť aj v mestskom zastupiteľstve. Myslím, že malo to takto stačí. Chce prosím vás k tomuto ešte niekto niečo? Pán Hudec sa hlási správne podľa rokovacieho poriadku, sa vás musím opýtať, či súhlasíte s tým, aby vystúpil. Áno, takže nech sa páči. Ďakujem za slovo, dámy a páni. Čerpal som, pri prvom vystúpení som čerpal z materiálu, ktoré boli uvedené na internete a plus ešte nejaké doplňujúce informácie, ktoré sa mi podarilo získať. Predpokladám, že nie som poľovník, nikdy som poľovníkom nebol, aj nepovažujem, že som niekedy poľovníkom bol. Diskutujem teraz na hlavne ako občan mesta, ktorému závisí na tom, aby majiteľ mesta bol využívať efektívne využívanie a teda prospech občanov mesta. Podľa mojich informácií, národná zmluva, ktoré predĺženie ide, tá končí až niekedy v marci alebo apríli v budúcom roku. Preto si myslím, že nie je nutné dnes rozhodnúť v tejto veci. Bolo by asi slušné a seriózne, aby o tom rozhodol už ďalší parlament, ktorý vznikne, mestský parlament, ktorý vznikne po 15. novembri, pretože aby sme dnes nezaviazali niekoho, to bude ďalej za to zodpovedať. Druhý bod, ktorý som chcel podpísnúť, je to, že v dokumentácii, ktorá bola vám predložená, je vyjadrenie mestských lesov podpísané pánom Rutňanským. Pokiaľ mám informáciu, pán Rutňanský je aj členom tohto združenia. Považujem tento fakt, považujem za hrubé porušenie, alebo za kolíziu záujmov,
koncových záujmov, áno, a mali by byť riešení. Pán Lukňanský chcel dať vyjadrenie, má sa obrátiť na jediného spoločníka mestských lesov, to znamená, malo, toto vyjadrenie malo byť nahradené teda s vyjadrením Komisie mestských lesov. Jeho vyjadrenie podľa konfliktu záujmov. Dokonca hraničia sa až zneužitú treba právomoc. Ďalšia vec, čo je, tak ako je dokumentácia, ako je pani primátorka Pála toho spomenula, sú tam dve ponuky. Jedna je teda od tohto združenia, kde je teda aj, ktorú malo to teraz, ako to na pokračenie nájmu. Toto združenie polovné napruje ročný nájom 1600 eur. Je tam ovšem dokumentácii vedená aj druhá ponuka, ktorá ponuka ročný nájom za viac ako 11 000 eur. Čiže rozdiel medzi týmito dvomi ponukami je 10 000 eur. Dnes, pre nás niečo zastupiteľstvo v detektívnym času, lamentujeme o tom, že aj mesto nemá peniaze. Pritom máme možnosť získať 10 000 naviac, takže asi by bolo rozumné sa zaoberať aj touto otázkou. A síce, buď teda, aby toho, koho chceme presadiť, dovršil tú cenu a prekročil treba svoje 2 euro, v opačnom prípade by to bola škoda pre mesto. Nehovoriac o tom, že keby sme rozhodli v tom znení, ako to je navrhnuté, je to, podľa môjho názoru, je to právne napadnuteľné, pretože jednak je tam škoda spôsobená mestu vo výške 10 000 eur a druhá vec je, že je to porušenie zásad hospodárskej súťaže, pretože aj v tomto prípade sa jedná o hospodársku súťaž. Môj názor je, koncom rádky by ste niektorí spýtali o svojim, aby sa uvedený bod stiahol z rokovania s tým, že aby sa vyžiadalo od ostatných dorovnanie ceny a dôvod, prečo teda jeden má a jeden nemá. Pokiaľ to nie je otázka ceny, iný dôvod tam uvedený nie je. Ja by som doporučil, aby sa to stiahol z rokovania, ale tomu si dávam niektorý z poslancov. Ďakujem. Ďakujem, pán Budiecký, na váš komentár alebo vaše pripomienky chcem povedať len toľko, že prakticky všetkými týmito aspektmi sme sa zaoberali aj na komisii mestských lesov. Chce ešte niekto? Aha, dobre, takže je tu ďalší zálenca. Môžem, keby ste sa predstavili? Ja som inžinier Rady Borkovcov, členom pôvodného zrúdenia Zlatá studňa. Dobre. Aby som vám ju vôbec vysvetlil. Momentík, môžem prosím dať slovo? Áno, nech sa páči. Takže volám sa inžinier Daniel Vojtko, som takmer 20 rokov členom pôvodného združenia Zlatá studňa. A my som vysvetlil pánu Budicovi, že naše združenie je transparentné, dá sa povedať, z 80% podvoria obyvateľia mesta Kremnica a blízkeho okolia. Toto združenie pôsobí bezmála, keď to budeme nejakých tých predchodcov, tak v podstate skoro 50 rokov pôsobí možno v rôznych formách, že zmenilo aj nejaký názor, ale v podstate sú to tí istí ľudia, ktorí zhruba 50 rokov hospodária v tomto polovnom revíri. Takže v podstate tie výsledky hospodárenia sa ukazujú aj v tom, že máme tu bohaté zastúpenie aj chránených druhov, chránených živočíchov, kde myslím si, že keby zle to združenie hospodárenia a zle sa prezentovalo, tak asi takýto stav by to nebol. Takisto zákon nevykladá, aby mesto licitovalo, že kto dá viac. Debatili sme na komisii, nevieme, kto to je, kto za tým je. Možno sú tam mená, ktoré našich rodičov, našich známych, našich priateľov obrali nejaké nebankovky o nejaké peniaze. Tak dobre, dajme to takýmto ľuďom, keď ideme licitovať len o peniaze. Ja hovorím o tom, že v podstate sme tu niečo prezentovali, sme tu ľudia transparentní, ktorí nás v meste nás poznajú, ako hospodárime, ako sa správame. A v podstate, keby sme zle hospodárili, tak to združenie nie je také stavie, ako my. My sme ho roky budovali, 50 rokov, máme vybudované chodníky, máme krmné zariadenia, máme polovnícke zariadenia, prezentujeme sa vám z polovníckej komory. Takže sám ste povedal, nie ste polovník, radi vás uvítame, ukážeme vám nejaké výsledky aj v rámci okresu, čo sa týka napríklad kinológie, mestovedstva a tak ďalej. Takže mesto podporuje záujmové združenia, podporuje cirkev, podporuje rôzne športové organizácie a tak ďalej. My sme tiež nejakým záujmovým združením, nejakou organizáciou a
tvorí 80% ľudí z mesta. Takže keď chcete licitovať len úplne jazok, tak akože po mne sa dajú toto rozkováme. Ale treba sa zamyslieť možno, že kde ten človek na to zobral to peniaze. Hej, na akým spôsobom. Prejme len toľko, myslím sa. Ďakujem pekne. Ešte niekto, pán Vojtko, nech sa páči. Možno budem aj ja napadnutý z konfliktu záujmov, nakoľko ide o môjho brata, ale je mi to úplne jedno, pán Hudec. Sníval sa mi nedávno taký sen, bola jedna taká dedinka, kde prišli dobrí ľudia, ktorí tam chceli vybudovať niečo pekné na majetku, na pozemku, ktorý bol v ponuke na predaj. Takže mali málo peňazí, mali naozaj málo peňazí a bol to verejno prospešný projekt, ktorý tam chceli vybudovať. Vybudovali ho a po veľmi dlhej dobe, kedy tento verejnoprospešný projekt fungoval a slúžil ľuďom z tej obce, prišli z nich ľudia, ktorí povedali, že tento pozemok je pre nás veľmi zaujímavý a pekný a chceme tu niečo vybudovať a zrušíme to, čo dovtedy slúžilo ľuďom, ktorí tam žili v tej obci a postavíme tam tepláreň, pretože ju potrebujeme v tomto okrese. A ponúkli 20-násobnú cenu za tento pozemok. A zrazu sa stalo to, že tí múdri povedali nie, my chceme aj nadalej, aby ten pozemok a tieto veci slúžili ľuďom, ktorí na tom naozaj nemajú ani len nejaký najmenší prospech. Ale boli aj ľudia, ktorí povedali, áno, samozrejme, stojí to za to, pretože tie prachy nám sa donesú nevieme čo. To je jedno, že sa nám zničí životné prostredie, ale budeme mať prachy. Ja si spomínam aj na jeden perfektný revír nad obcovu Ihrač. Bol to revír bohatý na zvery. Mimoriadne bohatý na zvery. Dostal sa do hľadáčika podobných ľudí, ak nie tých istých, do ktorého sa dostáva tento náš revír. A ten revír dneska vyzerá tak, že v prvom rade bol prekrmený, potom vystrielaný a napokon tá zver z neho ušla a ten revír je úplne prázdny a zdehonestovaný. Takže tam môžu nabehnúť ťažiari a urobiť čiernu ťažbu, aby ešte predali to, čo tam zostalo, to je drevo. A ja, ako človek, ktorý nechcem, aby naše lesy takto dopadli, čo sa týka revíra, nie je ťažby zlata, teda ťažby dreva, tak nikdy nezdvihnem ruku za to, že niekto pridá 10-násobok ceny. Pretože už aj to, že niekto dá 10-násobok ceny, niečím smrdí. A smrdí peniazmi. A možno vašimi peniazmi, alebo peniazmi mojich rodičov alebo starých rodičov, ktoré dodnes nikto im nevrátil. Takže nebudeme si tu malovať medové motúzy ani rúžové okuliare. Vieme, kto je za združením Chotár. A ak sa mi niekto bude zase vyhrážať mailom, tak si zistím IP adresu, z ktorého ten mail prišiel a bude to mať ešte ďalšie následky a dôsledky. Ďakujem pekne. Reagovať veľmi krátko na pána Hudeca. Podľa našich skúseností združenie naše, musím povedať naše, kremnické, máme s nimi veľmi dobré skúsenosti, sú to dôveryhodní hospodári, polovnom revíri a nepraktizujú poľovníctvo ako exkluzívnu kratochvíľu pre Slovenky. A čo sa týka pána inžiniera Butňanského, jeho konfliktu záujmov. Áno, tento polovný revír sa nachádza v priestoroch mestských lesov. Chvála pánu Bohu, že je tam pán Butňanský, pretože nepotrebujeme nejakých rangerov, ktorí nám to niečo budú na svoj horzor riešiť na živo. Takže moje stanovisko je jednoznačné. Ďakujem. Pán Petráš, nech sa páči. Ja by som chcel povedať iba to, čo som povedal aj na komisii mestských lesov. Taký praktický príklad. V Kremnických lesoch nie sú len polovníci, sme tam aj my ako horská služba, sme tam bežkári aj z radou TE Biela stopa. A tiež si viem to dobre predstaviť, keby teraz prišla GNT, ktorá buduje kvázi bežecké trate na Štrbskom plese, ich je asi 5 km. A niekto by sem prišiel a povedal, že on mestu dá, ja neviem, 100 000 eur za vybudované bežecké trate. A teraz by to bol precedens, keď ja budem hlasovať za to, aby teda Kremničania odtiaľto odišli niekde inde, sem príde nejaká skupina záujmová, tak to isté sa môže stať s tými traťami bežeckými. Takže ako je mi to dosť také, ako fakt tu by to malo rozhodovať takéto srdcové a to kremnické, ak tam dobre hospodária,
Ja nie som poľovník, poznám co pár členov poľovného združenia, väčšinou ako sú tu ľudia, ktorí si myslím, že vedia to robiť. A je to hlavne teda tá otázka tej morálky a toho, že fakt by sa malo stať, že potom v budúcnosti aj tie trate naše Kremických vrchov ovládne skupina, ktorá ich nikdy nevybudovala, nevymyslela a budeme sa to potom len všetci naozaj obviňovať, že čo sme dopustili. Takže ja k tomu toľko. Ďakujem. Ja už neviem veľa dodávať, ale jedným, čo by som sa povedal, že ten najväčšie sme dostali, ja sa nevyznam polovníctve. Vyznam sa, pýtal som sa Karekovo, ale prvá vec, čo ma zaskočeno tam maili, že takto podpíše budúci žiadatelia občania mesta Kremnice. Neznam prečo, ja mám začo schváliť dachom udel budúci, keď máme živých terajších, ktorí urobia kus dobrej roboty. Druhá vec, je tu niekto, ktorý sa bojí a obohami podpísať svojim vlastným menom a vykráža sa médiami a manipuluje to s voľbami. No nech však ním môže každý kandidovať, nech si to skúsi. Všetci, čo tu sedíme, sme ešte kandidovať, pretože chceme dať čo pre mesto robiť. A naše organizácie, naše spolky sa snažia robiť pre to mesto a myslím si, že by sme mali predovšetkým tých našich uprednostných, aby robili tú robotu, hlavne keď ju robia dobre. Nevidím dôvod. Keď ju robia títo budúci žiadatelia občania mesta, nejakú škodu, čo dobre, kde ich budeme naháňať, tí ľudia sa podpísať, že sú budúci. Mňa zaujímavé tí, čo sú súčasné, na čo vedia, takže ja budem hlasovať jednoznačne. Vidieť a sa nenechám za zlatú stupňu. Ďakujem. Pekne. Chce ešte niekto z poslancov? Ja, pán Hrdzia, by som tú diskusiu už uzavrela. Nechcem jednou vetou odpovedať. Nie, tu je diskusia, že si budeme prehádzovať veci. Povedali sme si, ja som vysvetlila, že skutočne všetky aspekty, o ktorých ste hovorili, sa prerokovali na komisii pre mestské lesy, poslanci prijali nejaké stanovisko k tomu. Nejedná sa len o stanovisko pána Nutňanského, ale všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Myslím, že boli prítomní naozaj všetci. Jeden chýbal. Takže ja by som, ak dovolíte, dám na prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 140/14/09 vo veci užívania poľovných pozemkov vo vlastníctve mesta Kremnica, ktoré sa súčasťou poľovného revíru Kremnica žiadosti poľovníckeho združenia Zlatá studňa so sídlom v Kremnici. Zechenterová ulica 354/39/96701 Kremnica o predĺžený predbežný súhlas už s užívaním poľovných pozemkov. Mestské zastupiteľstvo POA dáva predbežný súhlas, aby užívateľom poľovných pozemkov vo vlastníctve mesta Kremnica s výmerom asi 1770 hektárov, ktoré sú súčasťou poľovného revíru Kremnica, ktorý bol uznaný rozhodnutím lesného úradu Žiarina dronom číslo poľovného 34/95 zo dňa 8. mája 1995, na 15-ročné obdobie počnúc od 1. mája 2015 bolo poľovnícke združenie Zlatá studňa so sídlom v Kremnici Zechenterová 345/39 IČO 3565-4001, ktoré je aj doterajším užívateľom týchto poľovných pozemkov a poľovného revíru Kremnica. POB ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu a žiadateľom zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.10.2014. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalšou majetkovou záležitosťou je žiadosť o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o riadení vecného bremena pán Branislav Králi. Jedná sa o vybudovanie odbočovacieho prúhu v jeho pozemku, kde vlastne podniká.
Už sme mu vlastne schváľovali, teraz neviem čo, prenájom. On má s tým proste obrovský problém, a to s úradom pre dopravu, okresný úrad odbor dopravy, tak. Proste chcú od neho takéto usporiadanie tých práv, ak mu chceme pomôcť s tým, aby mohol si vybudovať ten pripájací pruh, tak proste mali by sme, no poviem, že tak mali by sme mu ústretí, ak mu chceme pomôcť. Je to skutočne taká administratívna a byrokratická záležitosť a nevie sa bez toho pohnúť ďalej. A neviem, možno by vám to, ak budete chcieť, presnejšie vedeli vysvetliť túto naše kolegy z majetkového oddelenia, lebo ja nie som schopná to celé zopakovať. Pani Ringová, nech sa páči. Celá tá stavba, ktorú Branislav Kráľ tam chce realizovať, sa skladá z dvoch častí. Jeden areál na to odstavovanie a opravu tých aut. A druhá vec je, aby sa do tohto svojho areálu dostal, je vybudovanie od rozvožovacieho pruhu a vlastne taký kúsok nejakého úpravy kúska cesty, ktorý ešte teda nie je priamo jeho pozemok, ale je tiež náš. Takže jedno stavebné povolenie je od nás, nášho stavebného úradu, to je na ten areál, ale to, čo sa týka tej cesty prvej triedy, vlastne povoluje okresný úrad odbor cestnej dopravy Banská Bystrica. Pôvodný nájom sme, alebo teda ste schválili, takže je to na dobu určitú od začatia, teda od vydania stavebného povolenia do doby ukončenia tej stavby toho pruhu, ale odbor cestnej dopravy žiada, aby ten vzťah pozemku, kde je ten odbočovací pruh bol dlhší, a teda tam treba vysporiadať ten vzťah pozemku iným právom, aby teda aj toto zriadenie vecného bremena. Preto sa pán Branislav Kráľ prostredníctvom inžinierky Marci Bálovej na nás obrátil, a vlastne tým, že keď skončí tá stavba, tak on ďalší vzťah pozemku bude mať vyriešený zmluvou teda o zriadení vecného bremena, ale teraz v tejto etape by sa to dalo vyriešiť tým, že by sa uzavrela zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Lebo nedá sa zriadiť to vecné bremeno na celú parcelu, ktorá má viac teda 100 metrov, a toto sa týka tých 500, myslím 50 metrov z tej menovitej parcely cesty, ale to zameranie sa dá urobiť následne, keď to bude vybudované. Čiže tak by sa urobili tie kroky, že keď to vybuduje, sa to zameria a zriadi sa vecné bremeno presne na tie metre, kde bude ten odbočovací pruh. Bude teda aj za dosť učinené požiadavke okresného úradu. Tak, prosím, máte k tomu ešte nejaké otázky? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 141/14/09 vo veci žiadosti Branislava Králika, Dolná ulica 73/14, 9601 Krenica o uzavretie zmluvy v budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena medzi mestom Kremnica ako budúcim povinným z vecného bremena a Branislavom Králikom ako budúcim oprávneným z vecného bremena na pozemky s výmerou 566 m štvorcových, a to parcelné číslo CKN 2779/1 s výmerou 6 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica, na ktorých bude vybudovaný odbočovací pruh cesty 1/65 a vjazd na pozemok vo vlastníctve stavebníka za podmienky, že stavebník predloží mestu Kremnica na neskôr 2 mesiace pred ukončením kladačného konania geometrický plán a znalecký posudok na ohodnotenie ročného nájmu
za výmeru dotknutých pozemkov tak, aby mestské zastupiteľstvo v Kremnici schválilo definitívne zriadenie vecného bremena do dňa vydania kolaudačného rozhodnutia. Obe ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.10.2014. Ďakujem. Áno, pani Ďurčová, ešte, aby som si čítala, prosím, ja toho uznesenia. 141. 141. Poradne. A to som to. 141. Tak potom musíme opraviť aj predtým uznesenie, lebo som čítal 140. No, ja mám 136, ale prvým 137. Polovie je 136 a prvým je 137. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomu uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 9. Takže kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nezdvihne ruku. 9. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Máme tu potom žiadosť, respektíve návrh na ukončenie nájomného vzťahu dohodou spoločnosť Štefe Zvolen, pretože už nebude využívať a nepotrebuje priestory v budove bývalej poliklinike. No, a toto ešte teraz pani Rajkova. Aký dopad to bude mať na rozpočet mestského bytového poliklinika? Ja som tam dala v tom stanovisku dopadná rozpočet s tým, že ekonomická komisia odporúčila ukončiť dohodu k 1.10. i keď 1.10.2014, i keď žiadateľ žiadal k 1.9.2014, lebo to sa už nedalo z tých našich organizačných dôvodov, keďže žiadosť bola podaná z 1.8. Ekonomická komisia bola až koncom augusta a zastupiteľstvo je až dneska 18.9. A čo sa týka vplyvu na rozpočet, v zmysle zmluvy o nájme nebytových priestorov je vykúpená lehota 3 mesiace. V prípade, ak ukončíme dohodou podľa termínu, ktoré uzná zastupiteľstvo, tak prídeme v rozpočte na príjmovej stránke o nájom po výške s nájmou. Nevedela som stanoviť, či chceme skončiť vôbec dohodou k nejakému dátumu, alebo budeme považovať tento ich návrh za výpoveď, i keď sa to v tom návrhu nespomína. Že v prípade, že neakceptujeme návrh, máme to považovať za výpoveď. Čože je na nás, či budeme považovať za výpoveď a skončíme ho dohodou v zmysle zmluvy o nájme k 30.11. alebo ustúpime a ukončíme nájom skôr s tým, že prídeme o nájom za tie mesiace, ako aj o to, že zatiaľ to rozpočet mestského bytového podniku za služby spojené s nájmom, to znamená za energie a všetky revízie a všetky tie ostatné veci, čo týkajú spoločných priestorov. Koľko je to približne mesačný? Dala som to aj v hovorí správe. Mesačný nájom je 160,33 €, energie predpis je 71 €, čiže 260 € mesačne. Tak a to bude chýbať rozpočte našom tým pádom, že budeme to musieť dofinancovať my z toho už aj tak na PPR rozpočtu. Tak preto ja som dala v prípade, že ak schválite ukončenie skôr, tak aby ste aj navýšili náš rozpočet o ten dátum. Komisia ekonomická odporúča schváliť ukončenie. 1.10.2014. To znamená, keby sme prišli o dva nájmy, keby sme to brali ako výpoveď. Ak to nebude brať ako výpoveď, odsúhlasíme to, že neschválime a budeme čakať na tú výpoveď. Takže
že je na nás ako budúcnosť. Ale on vydal návrh, to znamená návrh na ukončenie dohody, o ktorej by mu môžeme prijať a nemusíme vidieť. Tak on návrh sa zvykne písať, že v prípade, že neprijmete návrh, tak považujte tento list, túto žiadosť za výpoveď. A to je tak písané? To tak nie je písané. Nie? Nie. Takže je na nás, ak nesklávne ukončenie dohodu, budeme čakať na výpoveď, alebo budeme brať toto aj ako výpoveď a skončíme 31.11. Tvoj názor je aký? Môj názor je taký, že v prípade, že odsúhlasíme a skončíme dohodu, ja v tom rozpočtu, kde potrebujem navýšenie o tú danú čiastku, pretože už teraz máme tak napätý, že nemám šancu to ufinancovať z toho rozpočtu tohto, čo máme. Stále rozpočtu je 161 eur. Ale ja viac bez toho bytového dohodu. Ja mám schválený nejaký balík peňazí, s ktorým počítam. Tam počítam s nejakými prípadami. Ale ja som povedané, vy by ste potrebovali zadotovať z mestského rozpočtu. Prípadne, že skončíme s... A saldo mestského rozpočtu je 161 eur. To znamená, že to je maximum, čo by sme vedeli presunúť. Pani Mišiková, nech sa páči. Ja teda nemám riešenie na to, nemám nejaký návrh, len už teraz sa obracali na mňa najemníci, ale to aj nie všetci, samozrejme, z polikliniky, ktorí tam sú a práve na to sa obracali, že každý rok rozpočítavanie energií, keď sa rozpočítavajú energie, stále platia viac, pretože stále viac je tam prázdnych prístorov. Ak by som mohla do toho vstúpiť, tak čo sa týka rozpočítania nákladov na neobsadené bytové priestory, to sa nerozpočítava medzi nájomcov, to ide na prenajímateľa, čiže na dúh nás. Preto ja hovorím, že tie náklady na tie energie sa nerozpočítajú tým nájomcom, ale ide na nás. A my ho musíme vyplísť na to rozpočtu, pretože nemôžeme my rozpočítať náklady na energie na neobsadených priestorov nájomcom, ktorí ich neužívajú. No, takže to nemá vplyv na veľa, ktorí si to mýlia, tak treba to tak aj im prezentovať, že nie, v prípade, že je neosadený priestor, naše to mesto. Dobre, čiže keď mi idú zvýšenie energie, to by sa mýla na tým nezutáviače? Takže radšie sa dajú tam dať, ale to je diskusia na to, aby sme si mohli radšej na komisii to rozobrať. Ja sa pri tejto príležitosti napadlo, že vlastne ako že už platí, že z tých energií išli viacej hore, takže preto som chcela to zmeniť, preto. Takže aký je váš názor? Treba nájsť peniaze, aby sa je rozpočuť vyrovnalo, ak povedíme. Buď sme podľa zmluvy, aby hneď dvojmesačná výpovedná lehota, alebo si mohli 500 eur v rozpočte, ktorý je vyvedený vzdušný. A keď nie, je firma STP, myslím, že solidná na trhu a vyzerá byť aj, čo sa týka prerábania teraz tých vecí v hlavných tých dvojných miestoch, v ktorom časti mesta. Ja navrhujem, aby sme zostali, čo sa týka nájomné zmluvy a podľa zmluvy, z ktorého si šli prvnáte. Čiže nespavuje. Nespavuje dlhodobá výpoveď. Myslím, že to je firma solidná, to by si našiel. Ale asi nie. To je môžem. Navyše, ktoréme veľmi dobre vedeli, čo robili, keď ten návrh dali ako návrh. Dobre, takže je tu návrh pána Kríža. Nespavuje. Má ešte niekto iný návrh? Dobre, takže prosím návrhovú komisiu, keby ste to prečítali, to by sme nespravili. To je asi ukončené. Schvaľuje ukončenie nájomného vzťahu do obehu. Môžem ti? Nie, to je.
30 eur stačí. To, čo to určite poznáme, sme sa nemyslili. Uznesenie číslo 138/14/09 vo veci návrhu na ukončenie nájomného vzťahu dohodou. Mestské zastupiteľstvo neschváľuje ukončenie nájomného vzťahu dohodu medzi mestom Kremnica, Štefanikovo námestie 091-97-01 Kremnica IČO 00-32-07-81 a spoločnosťou Stefes Volené Sero Uniónka 54-960-01 Zvolen IČO 31-61-23-00 k 1.9.2014. Po B. Ukladá mestskému bytovému podniku oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A. Zodpovedná inžinierka Rejchlová, termín 31.10.2014. Dobre, ďakujem. Budeme hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6, 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech príjme ruku. 4, 3. 7. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Pán Slašťan, pán Žabka, pán Volko. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je niečo obdobné a v tomto prípade výpoveď zmluvy o nájme nebytových priestorov Božena Hrašková, Jula Horváta, Premnica. Teda nájomnička nebytových priestorov v bývalej poliklinike dala výpoveď. V zmysle zmluvy výpoveď začína plynúť dňom 1.8. a končí 31.10.2016. Takže s tým asi nemáme čo spraviť, len zobrať na vedomie. Chce k tomu prosím vás niečo ešte dodať? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 139/14/09 v veci výpovede zmluvy o nájme nebytových priestorov. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výpoveď zmluvy o nájme nebytových priestorov, ktorú podala Božena Hrašková, Jula Horváta 903/36/D 96701 Kremnica. V zmysle zmluvy výpoveď začína plynúť dňom 1.8.2014 a končí 31.10.2014. Pobeh ukladá mestskému bytovému podniku končí zmluvu o nájme nebytových priestorov podľa bodu A uznesenia. Zodpovedná inžinierka Rejchlová, termín 30.11.2014. Ďakujem, budeme hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyslne schválené. Máme tu ešte žiadosť o súhlas s osadením pamätnej tabule na priečeli budovy knižnice Jana Koláka a majster Alfred Haško. Táto tabula by mala pripomínať vybudovanie a činnosť klubu Labyrint a všetky udalosti, ktoré boli s ním spojené. Komisia ekonomická súhlasí s umiestnením pamätnej tabule s tým, že odporúča prerokovať toto osadenie s Krajským pamiatkovým úradom. Komisia výstavby a životného prostredia dôvodňuje, že mesto nemá spracované žiadne zásady pre povoľovanie takýchto pamätných tabúľ. Podľa stavebného zákona sa povoľuje ako reklamné informačné zariadenie, podlieha súhlasu Krajského pamiatkového úradu, ale nemá námietky voči umiestneniu. A to je stanovisko oddelenia výstavby a životného prostredia, uznesenie komisie. Komisia nemá námietky voči zriadeniu pamätnej tabule, ale neodporúča tabuľu umiestniť na priečeli, ale vybrať iné vhodné miesto pod bránou objektu. Takže v zásade je tu súhlas,
všetkých komisií. A je tu upozornenie teda na to, že je to potrebné vopred prerokovať s krajským pamiatkovým úradom. Pán Kramo? Prepáčte, ja najskôr poslancov. Aký je názor poslancov? Pán Žapka, ja som bol rád, keby sa celé znenie prečítalo v podstate toho textu, ktorý by mal byť na tej tabuli. Dobre, môžeme to prečítať. Ako je navrhnuté, aký je návrh uznesenia, hej? A potom... Nie, on chce tabuli, text tabuli. Aha, to je to. Máte to na strane 126 materiálov. Ten text nebol v tých komisiách. Bol. Bol? Áno. Ale na tom spadol. Ja som bol mimo. Pardon. Takže všetci majú, ne? Áno. Pán Petráš, nech sa páči. Ja by som k tomuto akorát len takú tiež technickú poznámku, že som sa začudoval, že mesto Kremnica nemá vypracovaný nejaký spôsob umiestňovania tabul, zákon materiálu, ako by mali, ja viem, že tam je zákon a pamiatky, ale sa mi zdá, ako umiestňovať tabulu niekde do podchodu, tak to asi skoro ani nemá význam. Ak sme hrdí na niečo a chceme niečo ukázať tým, ktorí sem prídu do mesta, tak by to malo byť na viditeľnom mieste. A potom by sa možno nestalo ani to, keď som dosť prekvapený, zistím, kde sa osáza tabula Matrica Gajera na banských, stretnutí banských miest, kde to išlo na dvere, ak sa nemýlim, je plastová tabulka, tak to ako, ja som rád, že vôbec je nejaká, ale z tohto pohľadu sa mi zdá, že by bolo dobre, keby mesto Kremnica malo spracovaný nejaký taký základný manuál, nie byrokratický, ale základný k tomu, že aká by to mala byť tabula, a že teda by bola možnosť umiestňovať aj na fasádach, aj pamiatkových budov. Keď to môže byť vo Viedni, v Bratislave, ja nevidím dôvod, prečo by to nemalo byť Kremnica. Pán Cikora, chcete k tomu niečo, nech sa páči. Áno, nech sa páči. Ja vlastne na doplnenie toho hľadal som naozaj po internete, ako majú všetko aj iné mesta tento problém a skutočne nenašiel som veľmi veľa miest, ktoré by mali toto ošetrené, ale konkrétne som našiel Ružomberok, kde celkom sa mi páči spôsob, majú to ako zásady pri osadzovaní pamätnej tabuľ, búst a pomníkov na verejných priestorách pár mesta Ružomberok a mestských budovách. A myslím sa, že aj my teda nejaké zásady asi budeme musieť prijať a zastupiteľko, ako poviem nejakého vedenka, schváliť, aby sme mali toto jasno. Práve aj v súvislosti s tabulou pána Kajera, kde sme sa dostali do problémov, ale naozaj z toho, že je to kultúrna pamiatka, tak práve ten pamiatkový úrad diktuje podmienky v tomto smere. A preto aj mám obavu, že my môžeme povedať čokoľvek, tak pamiatkový úrad diktuje tu podmienky, že tuto nemôže byť tak, ako môžeme povedať. Tak tiež to nebol zámer, tak to myslí tú tabulou, nebolo to znúdecnosť. A čo sa týka takých tých zásad, len by som v podstate povedal, ako to je ošetrené v tom Ružomberku, návrh na umiestnenie môže podávať na verejnej pamätnej tabule pusty alebo pomníka, môže podávať primátor, mestská rada a poslanec. Možno pre budúcnosť. Právnické alebo fyzické osoby, pokiaľ by chceli niečo osadiť, tak si to dávajú prostredníctvom poslanca, ktorý teda má tú právu predložiť to zastupiteľstvo. A je to asi také, že mestské zastupiteľstvo môže schváliť obnovenie a umiestnenie pamätnej tabule pusty alebo pomníka najmä za mimoriadne tvorivé výkony občanov, ktoré obohacujú ľudské poznanie, národnú kultúru, náboženské a duchovné hodnoty. Za mimoriadne aktivity obyvateľov, ktoré prispeli k upevneniu štátnosti a ekonomickému a spoločenskému politickému rastu štátu. Za mimoriadne aktivity obyvateľov boli zámiera ľudské práva presahujúce regionálny význam, za mimoriadne význam činnoty aktivity osôb alebo inštitúcií, ktoré sa zaslúžili o všestranný rozvoj
v zásade, ale v podstate teda funguje to asi také, že malo by to byť nadregionálne, nejaké takto významné, lebo istým spôsobom nám tu vznikajú určité precedensy, s ktorými sa treba vysporiadať, že tých pamätných tabúk nám ako si pribúda viacej. My určite pripravíme návrh takto VZNK, neviem, či sa to teda ešte podali tak, aby to toto zastupiteľstvo skladalo, že na to budú celé roka, nie je nejaký podklad, my sme určite pripravení, ale teraz je to teda na vás ako podhodný. Pani Gráčková, nech sa páči. Ja by som chcela poďakovať pánovi Sikorajovi, že sa zaujíval touto problematikou, že našiel zásady v inom meste, akým spôsobom to funguje. A prikláňam sa k tomu, keby oddelenie spracovalo nejaký návrh, aby tie návrh zásad bol spracovaný, aby budúce mestské zastupiteľstvo takéto zásady schválilo a potom sa podľa toho už vyjadrilo, lebo tie regulatívy pre niečo takéto by v meste asi mali byť. Takže kvitujem jeho snahu. Takže otázka je teraz, že či v zásade áno, či dáme súhlas, alebo nejakými podmienkami, alebo proste za podmienky, že bude súhlasné stanovisko krajského pamätkového úradu. Aha, pán Kramov, prepáčte. Môžem dať pánovi Kramovi slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Myslím si, že tu môj predrečník dal mi za pravdu v tej mojej ideje, ktorú som chcel dneska predniesť. Vďačný Kremničania, pozrime tieto budú. A vzhľadom na školenie historikov Ústavu pamäti národa, čo sa smie a nesmie na úkor ostatných. Pozrime tejto budovy Kremnická mládež zrekonštruovala priestor a vytvořila svoj prvý klub. Nie len mládež, ale aj mládežníci socialistického zväzu mládeže a brigáda socialistickej práce z Rudných Baní. Spýtoval som sa, ktorým baníkom dovolil, povedali, oni sa nehambia za to, že boli ich brigády SRP. Labyrint, bolo by sa povedalo, rodisko, divadielka v podzemí, čo bol základ základ zlatého pokladu kremnickej kultúry mladých ľudí. Myslím si, že sa to tu celkom opomína. Prerástol do kremnických gardov. Dobre. Pražská jar, v labirinte vzniká ostrov slobody, ktorý bojí proti okupácii. Pamätám sa na tie časy, bola kedy dávno, chceli sme byť neutrálny, ako povedzme, Švajčiarsko. Dneska by sme chceli mať ekonomiku ako Švajčiarsko. Snáď sme ho mohli mať, keby sme boli mali tú neutrálnu. 25. november 1989. V Labirinte sa formuje občianska iniciatíva Verejnosť. Začína a študentské hnutie. Začína Kremnická. Dežná revolúcia proti komunistickému režimu. No nič proti tomu, pri príležitosti vďačný Kremnička. Kremničania vďační spravili aj protikomunistickému bojovníkovi výstavu bývalom kultúrnom stredisku, pán poštár, herec, scenárista, režisér, básnik a tak ďalej, a odsúdili ho komunisti, pokiaľ považujeme to, vtedajšie súdy, že za komunisti odsúdili ho za pohľavné zneužívanie a zneúctievanie mŕtvol mladých žien a dievčat. No, Kremnická verejnosť mu ďakovala. Hovorím to preto, že tí mladí, ktorí tu robili tú kultúru, ktorá prerastla Kremnická, či sa budú dávať do jedného razu protikomunistických bojovníkov. Mali sme, pomenovali sme pána učiteľa špeciálnej pedagogiky, pomenovali sme po ňom školu. Ako druhý najväčší gardista Kremnici bol spolupodpísaný po zavraždení 330 Kremničanov a mnohých desiatok občanov vtedajšieho kremnického okresu.
tí mladí ľudia majú byť tam, zapísaní s nimi, s hľadom tej tabuli na gymnáziu Kremnickú. Neviem, či sa ich niekto spýtoval na to, či tam chcú byť, alebo či ich len zaradíme alebo pánci. To, že tam bola tá spôdza, prosím, no tak v tomto mieste, alebo tam sa konala, ale celý ten kontext sa mi zdá taký troška pri najmenšom pritiahnutý za vlasy. Ja len to ďakujem. Ďakujem pekne. Takže, pán Žavka, nech sa páči. Ja by som nadviazal na pána Kramára tú poslednú vetu, že ten kontext sa aj mne v podstate taký trošku pritiahnutý za vlasy a poviem aj pre jedného dôvodu. Predkladá to pán minister Haško, ktorý v podstate vo februári 89 sa verejne snažil dostať do komisie strany Slovenska, dal si prihlášku. Pani Lehmanová, teda šeriteľka osobitnej školy, podpísala, prihláška išla na mesto, pretože školstvo patrilo pod mesto, mestský predseda, podpredseda komunistickej strany, v podstate predpustili členovia, to už neviem, ako to bolo, ale vyhodnotili, že pána Haška do strany nezobrali. A tento človek dneska predkladá toto. Takže ja neviem, není tu škoda, lebo najradšej by som bol rád, kedy bol tu a teda povedal, či áno alebo nie, ale ja dávim áno, takže neviem, či morálne to zodpovedať tomuto, čo chce pán Haško predkladať. Ja osobne som z tohto dôvodu proti umiestneniu tej tabuly. Ešte niekto z poslancov sa chce k tomu vyjadriť. Pán Vojtko, mi sa páči. V podstate táto tabuľa, ten obsah, možno každý z nás by to naštilizoval nejakým iným spôsobom. Ale tiež pôjdem leto 65, fakt, že Kremnická mládež zrekonštruovala priestory. Či už boli v takej organizácii, lebo hen takej pravicovo-lavicovo-komunisticky, protikomunisticky zmyšľajúci, proste spravili tam priestor, ktorý slúžil všetkým. Pražská jar, leto 1968, dneska nikto nemôže spochybňovať, že šlo o okupáciu, že šlo o akt násilia na Československej republike. A 25. november 89 v Labirinte sa formuje občianska iniciatíva Verejnosť proti násiliu a študentské hnutie a začína Kremnická nežná revolúcia proti komunistickému režimu. V dnešnej dobe, asi 25 rokov po revolúcii, začínajú zase silnieť hlasy, že či to bola nežná revolúcia, či to bolo proti komunistickému režimu, či to spáchali sami komunisti a podobné veci, ale toto nám asi už ani dejiny nepovedia. Ale ja si myslím, že tieto veci sa tu diali. A ak sa my budeme báť prihlásiť sa k tomuto, tak to bude presne o tom, čo aj pán Kramo povedal, že tak sa bojíme prihlásiť k rodákovi v Kremnici, jednému, druhému, čo sa ukáže, že bol taký alebo onaký. Myslím si, že tieto november 89 žiadne dejiny ani história nemôžu odsúdiť ako niečo, čo by ľudia nechceli. Jedine to môžu zmeniť historici, ktorí budú poplatní ďalšiemu režimu alebo voliť starému režimu, ktorí vždycky si prispôsobujú tie dejiny podľa toho, pre koho tie dejiny píšu, aby sa vyučovali na základných školách a stredných školách. Odhliadnúc od toho, čo povedal pán Žabka, sú tam ešte ďalší dvaja ľudia pod tým podpísaní. Ja si myslím, že keď takúto tabuľu pripomínajúcu si niektoré udalosti zo svojich dejín dokážu mať na každej druhej dedine a v každom meste v Čechách a na Slovensku už je tiež takýchto tabuľ x a stovky, tak si myslím, že Kremnica tiež nespala v tej dobe ani v 65. ani 68.
a už vôbec nie v 89. Takže sám možno hovorím niečo, čo mi možno vytkne môj vlastný otec, pretože bol v tej dobe práve členom komunistickej strany a bol možno jeden z tých, ktorí rozhodovali aj o pánu Haškovi. A možno práve preto hovorím, že by sme sa mali priznať bez, a prihlásiť bez nejakých strachov a bez nejakých odkazov na to, že či niekto zmýšľa ľavicovo alebo pravicovo. Keď niekto navrhne tabulu, kde bude napísané, že ja neviem, novodobá demokracia priniesla diktatúru financií a peňazí a prišlo samovražednými sklonmi o život toľko a toľko Kremničanov a na ich pamiatku dávame takúto tabulu, tak aj to si myslím bude stať za to, aby si to ľudia pripomenuli a hlavne do budúcna. Takže ja som za to, aby tá tabula tam vysela, pretože ten priestor bol svedkom týchto udalostí, ktoré tu sú napísané. Ako hovorím, ja by som pravdepodobne naformuloval úplne inak tie znenia tých tabul, ale to už je žiadateľ je nikto iný. Ďakujem. Ešte chce niekto z poslancov? Pán Svášten, nech sa páči. Podľa mňa je veľmi nezrozumiteľné to znenie tej tabule. Dával som ten text čítať viacerým ľuďom a strácajú sa tam, nevedia pochopiť to, čo tam vlastne ide, čo je príčinou vlastne osadenia tej tabule. Druhá vec je, že skutočne nejaké normy na osadenie tabule v meste Kremnica by sme mohli mať, lebo na každej historickej budove alebo kultúrnej pamiatke je tabula iných rozmerov, iného materiálu, iné písmo a že by sa to mohlo nejako znormovať. Pomerne veľký rozmer má mať táto tabula, je tam dosť toho textu je zvláštne rozdelený ako myslím si, že nič by sa nestalo, keby aj sa ten text nejako uhladil, prepísal, tak aby ten duch tej myšlenky tam zostal povedzme, ale je to veľmi také nečitateľné, myslím si. Ja musím vás nechať o tom hlasovať. Je uznesenie veľmi krátke, že teda mestské zastupiteľstvo udeľuje súhlas alebo neudeľuje súhlas na osadenie pamätnej tabule a tak ďalej. A umiestnenie je potrebné vopred prerokovať s krajským pamätkovým úradom Banská Bystrica. Myslím si, že táto podmienka by tam mala zostať. Text tvorí prílohu uznesenia. Takže budeme hlasovať najskôr, že súhlasí. Navrhová komisia, čo budeme súhlasiť. Dobre, takže poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 140, naozaj 140, lomeno 14.09 o veci súhlasu s osadením pamätnej tabule. Mestské zastupiteľstvo POA udeľuje súhlas na osadenie pamätnej tabule na priečelie budovy knižnice na Štefanikovom námestí 33/40 v Kremnici. Umiestnenie je potrebné vopred prerokovať s krajským pamiatkovým úradom Banská Bystrica. Text tvorí prílohu uznesenia. Obe ukladá. Mestskému bytovému podniku oznámiť uznesenie podľa bodu A žiadateľovi, zodpovedná inžinierka Lenka Rechová, termín 31.10. Nie, september. Potrebujú skôr na ten pár. Do 39.2014. Dobre, budeme teda hlasovať o tomto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. 5. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 2. 2. 4. Kto je proti? 2. Pán Žadka, pán Boldiš. Zdržal sa hlasovania. Pani Popová, Bračková, Petráš, Kríž, Slašťan. Takže uznesenie nebolo schválené. Teraz neviem, či treba hlasovať aj o tom, že nesúhlasí? Nie. Stačí takto. Dobre. Teraz je blok informácií a správ. Poprosím pána zástupcu, keby vyhovoril
Ďakujem za slovo. Tak prvým bodom bloku informácia správy je informácia správy o vybavovaní sťažnosti a petícii, ktoré sme dostali od pani hlavnej kontrolórky materiál, ktorý sme dostali všetci mailom. Takže nech sa páči, ak máte, alebo ak má pani hlavná kontrolórka. Čo? To bolo? Nie. Nech sa páči poslanci. Ďakujem, to prosím prečítať. Uznesenie číslo 141/14/01. Jedna. Jaj, pardon, 140. Ešte raz. Znesenie číslo 140/14/09 vo veci správy o vybavovaní sťažnosti a petícií. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vybavovaní sťažnosti a petícií. Ďakujem, budeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 5. Kto súhlasí s predloženým uznesením, prosím, nech zdvihne ruku. 4, 5. 9 poslancov. Zdržal sa. Čiže 5 a 5. Kríž. Či kríž sa zdržal? Konstatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom programu je informácia správy o činnosti hlavného kontrolóra. Materiál sme takisto dostali mailom. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, ak má spodný materiál ešte, ak nie, páni poslanci, nech sa páči. Ďakujem, poprosím. Uznesenie číslo 141/14/09 vo veci predloženej správy o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Kremnica za mesiace jún až august 2014. Ďakujem, budeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 5. Kto súhlasí s predloženým uznesením, prosím, nech zdvihne ruku. 5. 10. Ďakujem. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalším bodom je správa o ochrane pred požiarmi v meste Kremnica za prvý polovič 2014. Máte aj dôvodové správy, ktorú predložila pani inžinierka Rajchlová. Popísané, ktoré boli vykonané prehliadky pri požiariach v meste Kremnica a v budovách správa mestského bytového podniku. Podotýkam ešte, že je tam aj správa o dobrovoľnom hasičskom zbore, ktorý sa venuje mladým požiarníkom a samozrejme, že aj pripomenutie toho, že tento rok sme si pripomenuli 140. výročie o založení dobrovoľníkového hasičského zboru v Podnici. Takže nech sa páči tieto správy. Ak nie, poprosím prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 142/14/09 po veci správy o ochrane pred požiarmi v meste Kremnica za prvý pol rok 2014. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o ochrane pred požiarmi v meste Kremnica za prvý pol rok 2014. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým uznesením, prosím, nech zdvihne ruku. 4, 5. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Bod 18d. Informácia o počte a výške stanovených poplatkov za znečisťovanie ovzdušia, spalovacích zdrojov, znečisťovanie ovzdušia a výrobky. Vekladá, ktorá spracovateľkou je pani inžinierka Mutňanská. Je tam aj dôvodová správa. Ak nemáte nič, tak sa páči počítať. Uznesenie číslo 143/14/09 vo veci informácie o počte a výške stanovených poplatkov za znečisťovanie ovzdušia aj v úhrade. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informácie o počte a výške stanovených poplatkov za znečisťovanie ovzdušia a ich úhrade. Všetko. Ďakujem, budem hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 5. 10.